Ale ja nie, nepovažujem za odpoveď. Potrebujem vidieť všetky zábery z toho inkriminovaného rána. Pane, je mi ľúto, ale vy nie ste polícia. Ale som lekár a keď vám poviem, že o to závisí život človeka, musíte mi veriť. Lenže polícia... Polícia vie indície, ale nekoná. Nerozumiete? Oni veľmi dobre vedia, že sa tu človek zapísal pod menom Peter Pan. Boli si to preveriť? Nie. A nikto ma kvôli tomu ani nekontaktoval. Dobre, tak sa musíme dohodnúť my dvaja. Ja vás uplatím. Som primár, chirurg. Takže odteraz ktokoľvek od vás zaklopuje na moje dvere, má u mňa otvorené. No, moja mama má roky pruch, lenže neverí žiadnemu lekárovi. Není problém. A moja sestra potrebuje vybrať znamienko. No, hovorím, nie je problém. A ja mám taký problém niekde v týchto oblastiach. Dobre, dohodnuté. Dobre, a čo vlastne hľadáme? No, ten chlapík, čo sa u vás zapísal ako Peter Pan, mal nastupovať do auta, veľkého SUV. No tak poviem ochránke, že nezaplatil a musíme ho nájsť. Aleluja. Poďme na to.